Pozri, to máš ako pri lezení. Vieš, pri lezení potrebuješ spoľahlivého parťaka. No a pri autách som sa rozhodoval takisto. Subaru je môjim parťakom už 25 rokov. Pre mňa ako mladého človeka je v autách prvorada bezpečnosť. Subaru je etalon bezpečnosti. Ja som rád, že ma takýmto štýlom stále chráni. Charakterom sú možno podobné autá, ale impreza bola sen odmala. Ísť sa večer previesť a počúvať ten zvuk boxera, to je jednoducho niečo jedinečné. Pre mňa je najdôležitejšia univerzálnosť. Do prírody chodievam v každú možnú chvíľu. Robí mi zážitky, na ktoré nezabudnem. 96% predaných Subaru za posledných 10 rokov je stále na cestách. Navštívte aj vy Eurotyp a vyberte si svoje Subaru. Ja som si vybral.